Vitajte pri dnešnom videu. Dnes sa pozrieme na zaujímavé témy zo sveta bojových športov, ako napríklad čo sa deje s Dominikom Humburgerom, prestrelku medzi Sabovou a Pudilovou, čo si myslí Alex Cverná o Vaškovi Sivákovi a mnoho ďalšieho, takže sleduj až do konca. Dominik Humburger nečakane oznámil, že zo zápasu, ktorý mal mať budúci týždeň, musí bohužiaľ odstúpiť zo zdravotných dôvodov. Ahoj lidi, bohužel došlo na nejhorší. Dnešním dnem se pro mě zápas Düsseldorfu ruší. Bohužel ze zdravotních důvodů, který už řeším od minulého zápasu a nechci, aby se opakovala příprava a celkově ten zápas a průběh zápasu, jako jsem šampionem. Chtěl bych vám poděkovat, že jste mě zvolili jako lucky losera, moc si toho vážím, o to víc mě to ale mrzí, ale vy se nemusíte bát, protože o český zápas Düsseldorfu nepřijdete a za mě nastoupí a nahradí mě Daniel Ligocký. Já se dám teď zdravotně do pořádku a připravím se na pro mě hrozně důležitý zápas, který se bude konat u mě doma v Liberci a chci tam nastoupit v nejlepší formě, který jste mě zatím viděli a myslím si, že se máte kdy na co těšit. My se vidíme v Liberci. Ahoj. Každopádne zápas sa podarilo zachrániť a v hre je zaujímavý prospekt, ktorý nahradí Humburgera a teda uvidíme zápas Ligocký versus Zavada. Zdravo. Jak už asi všichni víte, Dominik se bohužel kvůli zranění v Düsseldorfu nepředstaví. Díky tomu však dostávám životní šanci a čeká mě rezervní zápas v milionové pyramidě proti UFC veteránovi. V dosavadně mojem největším zápasem a to už příští týden v vyprodané aréně v Düsseldorfu. Takže lidi, máte se na co těšit. Jdeme se vrátit zpátky na vítěznou vlnu a ukázat, že Mr. Short Notice není jenom nějaká nálepka. Vidíme se příští týden. Za Česko. Octagon oznámil dobrú správu a to je, že Dominik bude mať svoj comeback po zranení už na konci apríla v Liberci. Alex Cverna sa ostro vyjadril na adresu Vaška Siváka a my sa pozrieme na to, ako to vyzeralo. Každopádne Vašek si proti sebe poštval už väčšinu domácej scény, takže uvidíme, aký to bude mať dopad na jeho kariéru a podobne. Sivák debilní, to je ten první třídy, nic jinýho, jako... To v nějakých streamech, kde se připojili Rytmus, Vastoček a... Ale to řeší Sivák debilní, to je ten první třídy, nic jinýho, jako uznávám ho jako sportovce, ale to je tak všechno, ale jeho charakter ať jde do popelnice. To jsou hodně tvrdý. Jako tvrdý, prostě on má být příkladem pro ty mladý, a ne, že přijde na event, který není ani jeho a lítá si tam, kde může a myslí si, že je mistr světa, že říká, já mám 35-0, co jako, tak jdi do s těma 35-0, chovej se charakterově furt dobře a být motivací pro ty mladý a ne, že tady budeš dělat, vyskakovat a budeš tady dělat tyhle ty keci. Kdo je na to zvědavej? Tomáš Deák v ruskom ACA reprezentoval Slovensko a podarilo sa mu v ťažkom zápase vyhrať na body. Octagon oznámil veľký titulový zápas v Ostrave. Lucia Sabová sa postaví proti Brazílke Fernandes a pokúsi sa tak získať opasok v druhej váhovej kategórii, čím by mohla byť prvá ženská double champka. Na to ale reagovala UFC veteránka Lucia Pudilová, ktorej sa nepáči, že sa jej údajne Lucia Sabová vyhýba. Keď neobhajuješ titul, môžeš si stále hovoriť, že si šampión. Ondrej jej ponúkol zápas so mnou v decembri, no ona to odmietla. Toto má mať za odmenu? Lucia Sabová sa k celej situácii vyjadrila na Instagrame. Poďme sa teda pozrieť na jej vyjadrenie. V rýchlosti vyjadrím k tým pár komentárom, ktoré sa stále opakujú. A neviem o žiadnom zápase, ktorý by som mal naplánovaný na 28.12., keďže som sa vyjadrila, že zápasy budem až po novom roku. Aj tak nedošla žiadna ponuka, takže myslím si, že plakať nad rozliatým mliekom je úplne zbytočné. A o mojom presune do menšej váhy, tak v pláne to bolo už dlhšie. V podstate, odkedy som začala v Octagone zápasy, tak v rámci svetovosti sme sa vždy bavili len o nižšej váhe a teraz došla vhodná príležitosť proste si to vyskúšať. A Veronika sa vyjadrila, že ešte nechce získať titul, že ešte chce zápasiť. Takže ten titul tam je voľný a sa rozhodla, že proste prečo si pre ňoho nájsť. Takže keď to niekto vidí tak, že utekám, tak s tým ja už nič nenarobím a vidíme sa v Ostrave. A na záver sa ešte pozrieme, ako naša domáca scéna drží Lucii palce v jej titulovom zápase, ktorý ju čaká. Zdravím všetkých fanúšikov Octagonu.
a mám špeciálny pozdrav pre Ľudku Sabovú, ktorý prajem výdatný kemp bez zranenia a veľmi jej držím palce v jej titulovom zápase, v ktorom pôjde prepísať históriu a verím, že sa stane prvou ženou double champkou a veľmi sa na to teším a prídem si to aj pozrieť. Oktagon bude mať prvú double šampiónku a to nemôže byť nikto iný ako Slovenka určite. Takže poďte fandiť do Ostravy 14.2. Sabová ide zápas o titul v mojej váhe, ale ja jej držím palce a verím, že ho získa. Ja ešte pár zápasov mám čas, takže ja jej posielam neskutočnú podporu a verím, že na to má a bude double champ. Hello, chcel by som poprať veľa šťastia, hlavne zdravíčka do prípravy Ľudskej Sabovej o postup, aby bojovala, aby bola double champka a keď bude to získať, čo získa, si myslím, lebo je veľmi silná, káčovka, moc silná. Tak vlastne bude historicky prvá double champka. Tak za chvíľočku bude mať Ľudská Sabová šancu zabojovať o opasok a stať sa poradí druhou Slovenkou v oktagone double champkou. A ja o tom ani nepochybujem, že by sa jej to nepodarilo a som presvedčený o tom, že to zvládne a že sa stane druhou Slovenkou po Ivanovi Buchingerovi, ktorá bude mať 2 opasky v organizácii Oktagon. Ľudské chcem poprať, hlavne nech v príprave obchádzajú všetky choroby a zranenia. Je to džič, takže ostatné si už odmáka ona sama, len toto hlavne nech obchádza. A verím, že 14.2. v Ostrave bude prvá ženská Oktagon double champka. To by bolo k dnešnému videu všetko. Ak sa ti video páčilo, môžeš ma podporiť odberom, lajkom, prípadne komentárom alebo zdieľaním. Ďakujem za podporu.